Dávali koberce v jednom byte, chlapici dvaja majstri, pokladali tie koberce, všetko, nábytok prekladali to. A jak už položili ten nový koberec v tej miestnosti, chlapík pozerá tam taký, čo no, aj taký hrbol pod tým kobercom. Hovorí, ty kokso. Asi handra. Ty vole. Ja som mal krabičku cigaret so sebou, to mi asi vypadlo pri tej robote, tak to si nikto nevšimne, tak ja to... Rýchlo, kým nejde tá domáca. Tak, dobre, už je to rovné. Je, pohode, super. V tom prichádza tá domáca, hovorí, asi ste si na balkone zabudli cigarety a prosím, nevideli ste nášho škrečka?